som Limborová, jeho dcéra. Vy ste ho operovali? Áno, áno. Prepáčte, budete chcieť za ním? Asi neskôr. Nebojte sa, slečna Limborová, z najhoršieho je on. Z najhoršieho? Myslím tým operáciu. Stratil veľa krvi a skolaboval na sále, ale nebojte sa, všetko sme vyriešili a zachránili sme. No, asi ste ani nemuseli. Viete, ja ho zachraňujem 30 rokov, odkedy som sa narodila. Ale vôbec sa mi to nedarí. A konečne už by mohol niekto zachrániť aj mňa, nie? Pozrite sa, my sme lekári. Robíme za každé okolnosti to, čo môžeme. Ale viete čo? Posaďte sa u nás a upokojte sa. My sa o vás postaráme. Ďakujem. Ivanka Bielačík. Áno? Prinesla by si, prosím, slečne Limborové 2 mg diazepánu s vodou. Potrebujem niečo na upokoj. A čo? Tvoje ťuťuli muťuli ústať neupokojilo, Miláček? To nemyslíš vážne, Ivana. Koľko miligramov diazepánu potrebuješ ty, aby si sa konečne začala správať normálne? Tak ako na tom je? No, máte smolu. Otec žije, dýcha a jeho stav sa každú chvíľu zlepšuje. Prosím vás, pán doktor, nemyslíte si o mne, že som... Pozrite sa, ja viem. Vy ste len dcérou alkoholika. A ja som tiež synom alkoholika, takže mám veľmi dobre rozumieť. Môj otec v delíriu síce nepísal básne, ale za to mlátil matku. Ale veríte mi, že bolesť duše, proste bolesť dieťaťa, čo utiera zvratky a bojí Slečna sa, je to... Limborová, naozaj nemusíte pokračovať. Škoda, že ste mu neuperovali aj tú hlavu. A neprestavili v nej, aby už nepil. Pozrite sa, ja robím len to, čo dokáže. Tak mi prosím, pomôžte. Naozaj, prosím, vymyslite si hocičo, aby tu ostal 2 týždne. Mám svadbu a proste ho tam nechcem. On to stihne a... Spoľahnite sa na mňa. Pán kolega, dokážeme udržať Reného Limboru v nemocnici čo najdlhšie? Asi vám nerozumiem. Vidím to tak maximálne na týždeň. Jeho dcera má svadbu a nechce, aby tam prišiel. Dobre, čo s tým máme spoločne my? Pán doktor, vy máte deti? Nie. No tak keby ste mali, tak by ste určite chceli, aby boli šťastné. Viete, ja som mala 10 rokov, keď môj otec bol prvýkrát na odvykačke. Keď sa vrátil domov, tak som ho na kolenách prosila, aby už prestal. A on znova začal, pretože musel dopísať nejakého šťastného zúfalca. Môj obľúbený román. Takže mi nepomôžete? Pretože ste jeho fanúšikom, alebo čo? Nie, nepomôžem vám, pretože som jeho ošetrujúci lekár. Ja rozhodnem, ako dlho tu pán Libor zostane. A s tým ostatným si budete musieť pomôcť sama. Ja vám pomôžem. Zariadím to. No to teda nezariadíte. Pravidlá platia pre všetky rovnako. Doktor Martiniak. Vás trápi Adriana, nemôžete byť s ňou, tak kopete do všetkých naokolo. Ale prosím vás pekne, čo vy o tom viete? Ja o to viem dosť, žijem s jej dcérou. A vy si uvedomujete, že okolo vás trpia aj iní ľudia? Ja o tom dosť silno pochybujem. A to, že Limbora bude trpieť, lebo nebude môcť ísť na svadbu vlastnej dcere, to vám nedošlo? Limbora sa ožerie hocikde, kde bude môcť. Je preto, že nečítate. Keby ste čítali niektorý z jeho románov, pochopili by ste, koľko hĺbky má v sebe ten chlap. Napríklad jeho tretí román je o láske k dcere. A to má byť čo? To jeho alibi za to, že permanentne ničí celý život? Ja kvôli nej klamať teda určite nebudem. A dôvod? Považujem to za nemorálne. Jasné. Klamete všetky, klamete sám seba, klamete celý svet aj Vajnorského, ale pridať jedno klamstvo navyše, tak nie, to už by pána doktora zabilo. Viete čo? Dajte sa výklad. On naozaj so mnou skončil. Vidím vaše pohľady. A vy dokedy chcete ešte Daniela klamať? A prečo vlastne? Aby sa nevozil po nemocnici a dal nám prachy? Ja som si myslel, že ste väčší chlap. Hovorím, že so mnou skončil a ja s ním. Konečne to prestaňte všetci riešiť.